Nazdaris. Zdravíte točí trk. Som rád, že si klikol na video, pozdravujem ťa, dúfam, že si mal fajn deň, že sa mal dobre, rešpekt, OK. Nech ti Pán Božko žehná. Počujem asi, počujem taký malý oznám, nie, to je bez srandy do prasa. Začnem tu dávať svoje vlogy, hej. Pre tých, ktorí neviem, čo to je vlog, to je proste budem sám sebou, dám to pred kamerou, hej, budem vám rozprávať o svojich plánoch, ako som mám, čo som robil dnes, čo som jedol, proste všetko, hej. Takže toto je môj oficiálny YouTube kanál, ľudia, hej, takže Tucci Tug World. Keď sa vám páči, čo robím, keď si môj fan, tak daj odber, klikni a proste budem rád. Takže odteraz budem dávať svoje videá tu, hej, takéto dlhšie videá. Pre tých, ktorí sa pýtajú, že prečo YouTube, no proste preto, lebo Facebooku až už tak neverím, lebo nie dva raz už ma blokli, nie že blokli, ale proste nemohol som dávať videá na Facebooke a proste ja už Facebooku neverím. Tak neznamená to, že končím s Facebookom, proste budem viacej aktívny tu, na tomto kanáli Tucci Tug World. Takže ďakujem, že si sa pozeral. A ešte raz pre tých, ktorí sa rád pozerajú na môj jednotý ksicht, tak daj odber, nehanbi sa. A tu budú chodiť moje nové veci, takže mám pre vás nachystané dosť veľa vecí. Proste teším sa na to, teším sa na vaše komenty, uvidíme, takže len toľko. Toto je môj oficiálny YouTube channel, kanál, neviem do frasa, ak môžem to mám nazvať. Proste daj odber a díky, že sa pozeral, díky, že si lajkol, som rád, takže to bolo všetko.